Čauko priatelia, zdravíme vás z Viedne. Teraz sme pár dní vo Viedni a chceme nakrúcať video z Viedne, aby ste videli pre tých ľudí, čo ešte neboli vo Viedni, ako to tu vyzerá. Začíname s Pratrom. Prater je jednoducho niečo obrovské. Tuto sú už deti, ako môžeš vidieť, čiže ideme na to. Tuto môžeš vidieť, toto je ten Schweizerhaus, to je strašne známe a jednoducho to asi každý pozná. A strašne veľa turistov sem chodí, obrovská záhrada, čiže toto je taký mus, ako sa povie po nemecky, že toto musíš vidieť, keď si tu. Pozrite sa na tento kolotoč. To sa krúti a ide to až celkom do tejto výšky hore. Wow, myslím, že to aj patrí medzi najvyššie na svete. Pozrite sa na to, tuto píše Daytona Beach a my sme aj ozaj tam boli. Prekrásna pláž, môžem len odporučiť. Haló. Sopa, André! André! Pozrite sa, tuto máte ten Madame Tussauds múzeum. Toto je taký nový diel Pratru. Ja myslím, to je ale 2 alebo 3 roky dozadu to tu kompletne renovovali. A samozrejme tuto Riesenrad po nemecky. Toto koleso veľké, ruské, či ako sa to volá. Kto ukáže teraz, kde sme všade boli? Čiže David, ty si bol už aj v Brazílii, pravda? Ja som bol už tu s mamou aj v Uruguaji, ale teraz tuto hore, čo je toto prvé? Panama. Potom ďalej? Costa Rica. A ďalej? Nicaragua. A kde sme išli potom z Nicaraguy? USA. Presne tak. A kde sme teraz? Viedne. Vo Viedni, presne tak. Čauko, dneska sa nachádzame práve, kde sa nachádzame, Andrejko? Ako sa volá tento šlos, alebo ten kaštiel, jak sa to v preklade povie? Schönbrunn, áno. A to je obrovský park tu. Prv sme tu dosť často bývali, už som tu ale strašne pár rokov som tu už nebol. Samozrejme je tu aj veľká, obrovská, moderná zoologická záhrada, ale tam my nejdeme, pretože my si radšej zvieratka pozeráme vo voľnej prírode, pravda, Andrej? Ale pre každého, kto to ešte nevie, je to aj obrovská, ozaj veľmi moderná zoologická záhrada. Roky som tu strávil v tejto Viedni, neviem, ale 10 rokov som tu býval potom v Dolnom Rakúsku a prípadám si teraz, aj som vlastne turista, aj sme všetci ako turisti teraz tu v tejto Viedni, pretože sme kompletne odhlasení. Ja mám kameru, Anka má kameru, Patrik a kameru, čiže ozajstní turisti teraz v tejto Viedni a to je super, tak aj to tak nech ostane. Pozrite sa priatelia, teraz vám ukážem výhľad z našej novej terasy. Sme si kúpili nový dom a tuto vám ukážem teraz ten výhľad. Pozrite sa na náš nový dom. Takto vyzerá
výhľad z našeho nového domu. Nehali sme tu ísť aj ľudí, pretože strašne sú zvedaví tí ľudia, čo s nimi spravíme, pravda Patrik? No, neviem. Á, tuto volá koho vidím, to volá kto fotografuje. Počkaj, to musím zblížiť. Kto to je tá žena, Patrik, čo nám to tu kýva? Kto to len môže byť, ukáž? Vyzerá jak nejaký turista, má veľkú kameru. Á, však to je moja žena. Haló? Patrik hovorí, že už boli hlava od slnka. Pozrite sa na týchto dvoch, furt si tu paličky voľaké hľadajú, šermujú. Namiesto, že by si tu pamiatky pozerali. Tu je Pokémon, choďte, choď ho zobrať rýchlo. Tam sa skoval za strom. Máš ho, super. Pozrite sa na to, ľudia, vidíme prvého Pokémona. Pozrite sa, prvého Pokémona sme videli. Jak sa volá tento Pokémon? Emumon. Ja som tu bol, myslím, posledný krát pred 15 rokmi a ja som celkom zabudol, že aké veľké to je a aké prekrásne fontány a všetko tu spravili. Čiže ozaj veľmi, veľmi pekné je to tu. Čo poviete na toto, priamo v centre? To som to ešte tiež nikdy nevidel, ozaj perfektné. Čaute priateľa, my sa nachádzame teraz, to sa volá Schwarzenbergplatz, tu je krásna fontána, to ti ukážem potom zblízka. A neskôr ideme, spravíme taký okruh takým autom, to sa volá že Ring, ale všetko máme prsteň. A tam ti ukážem aj operu, parlament a podobne, to budeš ešte za chvíľku vidieť.